Tak bol to pre nás dosť dôležitý zápas a vlastne celý zápas sme hrali na puku a boli sme aktivnejší a mali dve šance a dali nám 2 góly, takže bolo to pre nás strašne ťažké, ale nakoniec sa nám podarilo vlastne vyrovnať vlastne v poslednej minúte a zobrať si ten bod naviac. Tak my sme chceli začať aktívne, vlastne povedali sme si, že musíme sa tlačiť do brány a čo sa nám od začiatku podarilo a hovorím, ja si myslím, že celý zápas sme hrali relatívne dobre, ale proste tie šance, čo mali, tak dali. Ja nepozerám nejak na nejaké osobné štatistiky, hlavne som chcel vyhrať za 3 body, ale som, že máme 2, som rád, že ten gól padol, myslím, že to určite pomohlo k výsledku a ideme ďalej. Samozrejme, jak padol ten gól, tak sa uľavilo dosť, lebo videli ste, že 3-3 to sú šance na obidvoch stranách a vlastne ja som strašne rád, že sa nám podarilo dať góla. Každý má nedostatky, ale ja si vôbec nemyslím, že sme hrali zle, práve naopak a musíme pokračovať v tej hre, akurát nemôžeme dostávať tie vlastné góly. Tam vlastne nepustili našu hymnu a diváci začali pískať, to je asi všetko, čo vám viem a čo vám môžem k tomu povedať. Pre nás ten začiatok je strašne dôležitý. My vlastne dneska sme odohrali prvý zápas a zajtra si rozoberieme Lotyšov a fakt tie prvé 3 zápasy sú pre nás najdôležitejšie.